Boh vyhnal Adama a Evu z raja. Nuž, tento starý príbeh každý pozná. Veľmi dobre. Samozrejme je to vymyslená bájka, no kvapka pravdy tam skutočne je. Z toho raja ich však nevyhnal Boh. Z toho raja sa vyhnali sami. Tým, že dali na prvé miesto ego. Svoje vlastné ego, mysel a myšlienky uprednostnili pred rajom, pred dokonalým životom. Dajme na prvé miesto seba, nie ego.